dobrý večer prajem, zdravím všetkých našich voličov podľa aktuálnych čísel, ktoré sme sa práve dozvedeli. Vyzerá to tak, že strana Sloboda a Solidarita bude zastúpená v Slovenskej národnej rade. Chcem sa veľmi pekne a úprimne poďakovať našim voličom, všetkým tým, ktorí verili v to, že strana ako je Sloboda a Solidarita, liberálna strana, pravicová strana, patrí do Slovenského parlamentu a že nám dali opakovane dôveru. Po 20 rokoch sme jedinou stranou, prvou stranou, ktorá nebola tu iba na jedno volebné obdobie, ktorá skrátka potvrdila to, že patrí do parlamentu, a takisto mňa osobne teší, že ako veľa ľudí ocenilo to, že sme stranou, ktorá nemá žiadne korupčné kauzy a ktorá mala s odstupom najlepší program. Veľmi pekne ďakujem.